Ahojte. Ahojte. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je Podcaster. Ahojte. Ahojte, vítajte. Vítajte pri najočakávanejšom a najžiadanejšom podcaste našich čias. Áno, už sme nemohli ďalej ignorovať vaše správy na YouTube, akože v komentároch, v správach, dokonca aj v označeniach v storkách. Áno, ale aj čo máme Q&A na Spotify, tak tam to býva pravidelne od jednej z vás. A náš partner a sponzor tejto časti, tohto podcastu, Bioshop, nádherné sviečky a nielen sviečky, ale to si ostatné môžete pozrieť v unboxing videu, tuto hore vám dáme odkaz. Nám povedal, že sa mu veľmi páčila prvá časť a že by bolo fajn, keby v rámci Potter maratónu, respektíve jeho završenie, završíme pokračovaním bitky o Rockford. Takže máte, čo ste chceli a my sa ideme emocionálne rozložiť na drobné. Bude to namáhavé, ale my to zvládneme. Teraz vlastne uvažujem, prečo sme to spravili, že to natáčame na video. Lebo si chcela. V prvej časti sme si povedali bližšie informácie o tom, ako to celé začalo, ako vlastne sa Harry s Hermionou a s Ronom dostali do Rockfortu. Presne tak. A skončili sme pri časti, kedy si nám hovorila, kto bojoval na koho strane. Áno, to sme si dali taký prediel v tých udalostiach a dalo by sa povedať, že sme skončili pri začiatku bitky. Áno, teraz sa vlastne napojíme v scénu, kedy je zničený teda predposledný Horcrux, predposledný, už odišli z Room of Requirements. A teraz vyšli. A teraz to príde. Takže tak poďme do toho, rýchlo si strhneme túto náplasť. Čiže vyšli z núdzovej miestnosti a zničili predposledný Horcrux. Pre nich predposledný. Áno, čo je zaujímavé, a neviem, či sme to hovorili už v minulom, ale možno keď sa niečo pár vecí zopakuje, tak by to aj nevadilo, alebo aspoň aj vy si môžete to tak zrekapitulovať. Že mne sa páčilo, že vlastne v knihe bol Ron taký ducha prítomný, že oni z tej tajomnej komnaty zobrali hneď niekoľko tých zubov toho baziliška. Vo filme mali len jeden, hej, a proste aj ten aj potom... takým nebol na nič. Hej, nebol na nič, proste potom im akože... No a to sme hovorili, ako ich potom pustili na zem kvôli jednej udalosti? Akurát som nad tým rozmýšľala, lebo vlastne mala som to tam napísané, že spomínali sme mi vôbec, prečo sa vlastne Hermiona a Ron poboskali? Že vôbec ten dôvod, že prečo k tomu bosku došlo? Vo filme to bolo v tej tajomnej komnate. Áno. Pri zničení Horcruxu. Lenže v knihe ten Horcrux síce zničili v tajomnej komnate a zobrali si ho zo sebou, aby ho víťazoslavne ukázali Harrymu a naozaj ho zničila Hermiona, ale oni teda prišli, v plných rukách mali tie zuby a už akože išli na akciu a vtedy Ron povedal, že počkajte, zabudli sme na jednu veľmi dôležitú vec. Škriatkovia, oni určite neodišli. Nechceme predsa, aby umreli. A vtedy Hermiona pustila všetko, čo má v rukách. Vrhla sa na Rona s vášnivým boskom. Domáci škriatkovia, že ma to neprekvapuje, boli ten dôvod, prečo konečne. A mne sa veľmi páčila reakcia Harryho, že hej, tam vonku je vojna. Myslíte, že by ste mohli vydržať? Prepáčka, Možko, toto bolo silnejšie než ja. Horcruxy, hej. Hej, no tak sme odľahčili ten začiatok. Áno, a teraz to príde. No. Hneď potom, ako teda odchádzajú po tomto incidente. Idú do núdzovej miestnosti. Áno, našli diadém. Áno, tiež sa tam stalo niečo zaujímavé, čo neviem, či bolo úplne vykreslené vo filme, ale rozmýšľam, čo myslíš. Prišiel Crabbe Goyle a za nimi stal Malfoy, Draco Malfoy. A oni dvaja, Crabbe a Goyle, začali útočiť Avada Kedavrou na Rona a na Hermionu. A Draco... taký pasívnejší. Bol pasívnejší, že nechcel útočiť. On mal podľa mňa problém aj s tým maminým prútikom, lebo tam prebehla komunikácia medzi Harrym a Dracom, že máš môj prútik a ty máš čí a blablabla. Hej. A potom Crabbe alebo Goyle použili Cruciatus na Harryho. A vtedy Draco skríkol po ňom, že mu nemajú ubližovať a že však ja ho nezabíjam, iba sa trošku zabávam. A vtedy, že nie, nerobte nič. A vtedy sa oni dvaja vzbúria Dracovi, že on už skončil. Áno. On už je proste nič ako jeho otec a nech im dá pokoj. A vtedy si tak vravím v tej knihe, že fúha,
No lenže... Ja by som na jednej strane povedala, že it was long time coming, že proste on sa k ním správal ako k ničomu celý ich život, celý ich falošný kamarátsky vzťah, ktorý ani nebol kamarátstvo. Ale veľa to vypovedalo o Drakovi, že vlastne že prišiel s takou chladnejšou hlavou do toho konfliktu, že išiel si pýtať ten svoj prútik, ale nebol takým sám sebou, úplne ako býval predtým. Nebol taký agresívny. Podľa mňa na ňo veľmi tam pôsobila aj tá núdzová miestnosť. Lebo on tam povedal, že ja som tu minulý rok strávil celý svoj rok na Rockforte, že sa tam ako keby... Netešil sa z toho, že sa tam vrátil. No a ďalšia vec je, že on už mal za sebou tú epizódu, že sa mal rozhodnúť medzi Voldemortom a Harrym, keď boli u neho doma. Lebo Harry mu povedal, že vedel si, že som to ja, prečo si to neurobil. Hej. No a potom Crab alebo Goyle, neviem, ja si ich akože vykúzlil ten satanský oheň a Draco aj tak toho svojho druhého kamaráta, ktorý bol omráčený, ťahal zo sebou a chcel mu zachrániť život. Áno, to bol Goyle, lebo práve vo filme, keď sme mali fakty minulý rok o Daroch smrti, dvojke, respektíve to sme mali ako jeden podcast, tak tam z dôvodu toho, že teraz neviem spomenúť na hercovo meno, ale chalan, čo hral Vincenta Crabba, tak už nebol v poslednom filme kvôli nejakým potičkám. Vyhodili ho kvôli... A tým pádom sme videli Blazea Zabiniho a Goyla vo filme. A vo filme Goyle umiera v tom satanskom ohni. Ale práve v knihe to bolo tak, že Draco sa snažil Goyla zachrániť a Crab umrel v tom satanskom ohni. No a tu je veľmi dôležité povedať, že teda Harry s Ronom a s Hermionou zachránili Draka aj s tým kamošom a teda ich na metlách ako keby vyviedli vonku. A vtedy sa vlastne, ako vo filme, aj zlomil ten diadem a teda... Bol zničený ďalší Horcrux. Áno. A dostanú sa do nejakej potyčky, kde je účastný nejakého súboju aj Fred a Percy. A tu mám úryvok. A vtedy sa svet rozplynul v bolesti a polotme. Na poli ho pochovali trosky chodby. Studený vzduch mu prezrádzal, že bočný múr hradu vyletel do vzduchu a podľa horúceho lepkavého pocitu na líci vedel, že dosť krváca. Potom počul strašný výkrik, ktorý mu trhal vnútro a ktorý prezrádzal muky, aké nemôže spôsobiť ani plameň, ani zaklínadlo. Tackavo vstal a za celý ten deň, možno za celý život sa tak nebál ako v tej chvíli. Aj Hermiona sa s námahou dvíhala z trosiek a na zemi, kde bola odstrelená stena, ležali traja muži s červenými hlavami. Harry chytil Hermionu za ruku a tackali sa cez kamene a drevo. Nie, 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 kričal niekto. Nie, Fred, nie! Percy triasol bratom a Ron klačal vedľa nich. Fredové oči hľadeli slepo a duch jeho posledného smiechu sa mu ešte stále zračil na tvári. Percy, poď! Musíme ísť! Ten len krútil hlavou. Percy! Harry videl, ako Ronovi po špinavej tvári stekajú slzy, keď chytil staršieho brata za plecia a ťahal ho. No Percy sa nehýbal. Percy! Už nič pre neho nemôžeš urobiť! Ideme! Hermiona zvreskla a Harry, ktorý sa otočil, sa ani nemusel spýtať prečo. Cez dieru v múre sa pokúšal preliesť obrovský pavúk veľké ako malé auto. Do boja sa zapojil jeden z Aragogových potomkov. Harry, sem! Zvreskla Hermiona. Stiahla Rona za gobelín. Zdalo sa, ako keby spolu zápasili a na jeden bláznivý okamih si Harry pomyslel, že sa znovu objímajú. No potom videl, že Hermiona sa pokúša udržať Rona, aby sa nerozbehol za Percym. Počúvaj ma! Počúvaj, Ron! Chcem pomáhať! Chcem zabíjať smrťožrútov! Tvár mal skrivenú, zamazanú od prachu a dymu a triasol sa od zúrivosti a žiaľu. Ron, my jediní to môžeme skončiť. Prosím ťa, Ron, potrebujeme toho hada. Musíme zabiť hada, opakovala Hermiona. Harry však vedel, ako sa Ron cíti. Hľadanie ďalšieho Horcruxu mu nemohlo priniesť uspokojenie z pomsty. Aj on chcel bojovať. Potrestať Fredových vrahov a chcel nájsť ostatných výzliovcov a predovšetkým sa uistiť. Presvedčiť sa, že Ginny nie je... Ale nemohol pripustiť ani, aby sa tá myšlienka sformovala v jeho mysli. My budeme bojovať, presvedčala ho Hermiona. Musíme nájsť hada. Nezabúdajme teraz na to, čo musíme robiť. My jediní to môžeme skončiť. Aj ona plakala a pritom si utierala tvár potrhaným a spáleným rukávom. Zhlboka sa nadýchovala, aby sa upokojila.
stála pevne držiac Rona a obrátila sa k Harrymu. Musíš zistiť, kde je Voldemort, lebo hada má určite so sebou. Urob to, Harry. Pozri sa doňho. Tuto sa zase prejavila podľa mňa Hermionina Chvála Bohu. tá ducha prítomnosť, inak sa to nedá povedať. A to, že ona videla ten big picture nad všetkým vždycky, že proste emócie ňou lomcovali, ale ona vždycky si zachovala To ratio. No a tu ešte nachádza sa jedna scéna, ktorú nemusíme čítať, ale ja som na ňu úplne zabudla. Áno. A vo filme možno ste si niekedy kladli otázku, že prečo bol Hagrid na záver v lese. A práve keď si čítala to, že teda pavúky sa dostali do školy, tak ľudia ich samozrejme začali napádať a vtedy tam prichádza Hagrid, ktorý sa za nimi vrhne a ide brániť tie pavúky. Pretože Aragog pre neho strašne veľa znamenal v jeho živote a on ako si cítil proste tú zodpovednosť stále aj za jeho deti a aj keď to boli proste príšery a tak ďalej. A Harry sa ho tam snaží tam on stratí hlavu. Harry sa ho snaží akože zastaviť, aby tam nešiel. On sa tam vrhne medzi tie pavúky a potom už vidí len Harry, ako odnášajú ho. Že vraví, že tam si bol istý, že vidí možno jeho ruku alebo nohu. A tiež chce zabudnúť na všetko v tom momente a vrhnúť sa na pomoc Hagridovi. Ono to vlastne začne tým, že on sa pozrie teda do Voldemorta, zistia, kde je a idú tam. Lenže ako idú, ešte sa tam akože pohádajú, že ktorý z nich tam ide a ktorý z nich si zoberie plášť a zase tam ide takéto chrabromilské doťahovanie. No ale potom si teda dajú všetci traja ten plášť a kráčajú vlastne smerom za tým Voldemortom. Tam je tá bitka, hej. Bijú sa Neville so Sproutovou, s Trelawneyovou a takto sa bijú so smrťožrútmi. A oni tam používajú rastliny. Myslím, že klepsodrapy to boli, ktoré ten klepsodrap pristal na nich, ako mali ten plášť a vtedy nejaký smrťožrút zakričal, že aha, tam je Harry, neviditeľný. A vtedy vlastne sa to stalo, že tam prišli aj tie pavúky do toho, tam ten Hagrid a ešte medzi týmto niečím sa stalo to, že Draco Malfoy prosíkal nejakého smrťožruta, že on je Malfoy, že on je na ich strane, že ho má pustiť, že ho nemá zabíjať. A oni neviditeľní omračili smrťožruta a Ron prišiel k nemu, strčil ho, že druhýkrát sme ti zachránili život. Áno. Hej, to sa mi tam veľmi páčilo, mala som to aj napísané. No a potom vlastne vychádzajú vonku, kam prenasledujú toho Hagrida, lebo Harry ho chce zachrániť. A vtedy prichádzajú dementori, ktorí vlastne Harryho totálne prevalcujú, nevládze ani sa zamyslieť nad peknou spomienkou, on je tam úplne hotový, ešte Hermiona po ňom kričí, že Harry, Patronusi, ešte aj Ron dokáže vyčarovať Patronusa, Hermiona vyčaruje Patronusa, ale Harry je hotový, Harry nevládze nič, on je myslou pri Fredovi, teraz stratil Hagrida, Boh vie kde je Ginny, úplne sa zložil. A už keď si myslí, že už je proste po nich, lebo už aj Hermionin Patronus, aj Ronov Patronus hasli, tak prichádza Luna, Dean a Seamus, tuším, Seamus, Luna, Dean a Seamus. A možno to neboli títo traje, ale viem, že tam bola Luna, ktorá Harry mu vraví, že Harry, sme tu, bojujeme, všetci sme v poriadku, poďme, Dumbledorová armáda, zvládneš to. A vtedy vlastne im Luna zachráni život. Perfektné, na to som zabudla. Ten Patronus a toto všetko spôsobí, že Harry sa rozhodne, že nejde za Hagridom, ale že sa otočili a išli do Zurivej vrbe. Ja som tu mala ešte takú zaujímavosť a na to si vezmem notebook, keď si spomenula tie klepsodrapy. Áno. Mala som tu také, že zaujímavé formy boja, ktoré sme vo filme nevideli. Aha. Tak si môžeme dať ako vsúku. Profesorka McGonagallová použila vlastne transfiguráciu na to, aby začarovala lavice, ktoré naháňali smrťožrutov. Ako splašené kone boli. A Harryho a Hermionu a Rona skoro prešla, lebo si ich nevšimla. Áno, ale oni sa akože stihli odstúpiť a Harry vtedy vravel, že nikdy by si nebol pomyslel, že takto raz McGonagallová bude vyzerať, alebo že mala vlasy rozviaté a že bola v tom taká pohrúžená, že si ich teda ani nevšimla. Áno. Pravda. No, profesorka Trelawneyová hádzala sklenené gule. To bolo, myslím si, že pri jednej z tých scén, keď sa Harry chcel rozbehnúť za Hagridom. Áno. Zloduch robil veľa vecí, myslím, že hádzal rôzne tiež rastliny od profesorky Sproutovej a teda Neville používal aj diablovo osidlo.
a iné nebezpečné rastliny, ako si spomenula. Kleptodrapy, mandragory. Áno. A čo by sme ešte ako taký rozdiel medzi filmom možno mohli spomenúť, je teda, že Harry zistí, že Voldemort sa nachádza v škriekajúcej bude. Mali sme o tom jedno reelsko, kde sme vám to vysvetľovali a vo filme on je vlastne v tom kotvisku pri jazere, kde sa člny asi skladovali, alebo na aký účel to slúžilo. Tam Ron, tuším, veľmi šikovne použije Wingardium Leviosa. Tam bola tiež veľmi akože vtipná scéna, kedy že ježiš, ako ju teraz akože zamrazíme, škoda, že tu není krivolap. A Hermiona, že krivolap? Nie si náhodou čarodejník? Harry chce presvedčiť, že sa bojí, že ich vedie do pasce. A oni mu povedia, že proste choď už, že proste nerieš to už, že ideme s tebou. A tu ťa zastavím a také moje zamyslenie, že keď tam boli v trojke, tak vlastne v tej knihe sa píše, že keď sme tu boli pred pár rokmi, tak už vtedy to bolo tesné, ale teraz sa už musíme plaziť. Lenže keď išli zo škriekajúcej budy so Lupinom a so Siriusom, tak sa určite neplazili, ale kráčali aj s tým znášajúcim sa... Ja viem, že hovorili niečo také, že museli si skláňať hlavu a že Snapeovi udierali hlavu o toto. Hej, akože taký možno detail, že zle to bolo opísané, že nebolo to asi až také malé, alebo proste nedomyslená chybička. Mňa na tomto vždycky fascinovalo na tejto scéne, keď sa teda dostanú k tej škriekajúcej bude a načúvajú rozhovoru medzi Voldemortom a Snapeom, že Voldemort bol taký už rozrušený, že on nevycítil tú Harryho prítomnosť. Lebo toto bol pre mňa, ja si to úplne pamätám, keď som to čítala, že prečo tam ide, že proste Voldemort hneď bude vedieť, že tam je, že proste to je príliš nebezpečné, že aby tam... Myslíš si? Akože podľa mňa to muselo tak... Lebo v 5. knihe to tuším bolo, kedy vlastne Dumbledore hovoril, že potom, čo Voldemort zažil v jeho duši, že si ho zablokoval, ako keby, že už akože ten kanál fungoval iba z jeho strany, ale že on už akože nikdy sa nechcel priblížiť do jeho mysle. Ale ja som z toho mala iba taký ten feeling, že vlastne, že to je príliš nebezpečné, že prečo to robia, že nechoďte tam. Ja som úplne zostala v šoku, keď Harry opustil svoje telo kvázi a išiel do mysle Voldemorta, že jak to, že keď sa budil zo snou s krikom a neviem s čím, tak ja by som sa bála, že proste zakričím, alebo sa aj proste niečo stane, alebo myknem a tu vyrazím tú debnu, čo tam bola. Ale potom vlastne, keď sa vrátil, tak povedal, že si kusal do ruky, aby nevykríkol a že mu z nej tiekla krv. A ja si vravím, že preboha, to už je trošku akože sadizmus, nie? Ale si to predstav, že aká bola tá Voldemortová skazená tá myseľ, že proste to tomuto spôsobovalo také muky, to prepojenie a to, že tam vlastne musel zažiť jeho vnímanie, jeho myslenie a tak ďalej. Ale áno, keď som vlastne čítala túto pasáž, tak ešte čo ma tak prekvapilo bolo, že teraz asi nebudeme rozoberať, že teda čo Voldemort spáchal v škriekajúcej bude, to všetci vieme a veľmi to asi, neviem, či to chceme rozoberať. Myslíš Snape'a? Hej. No mám tu pár vecí k tomu. Čo? A ešte mi tam prišlo také zvláštne v tej knihe, keď Voldemort zabije Severusa a ešte aj predtým mu to asi 2-krát povie a potom po vražde mu to povie znovu, že je mi to ľúto. Alebo ľutujem, bol si dobrý služobník. A ja si tak vravím, že WTF, toto akože je v jeho slovníku. A potom aj Harry povie, že vôbec nevyzerá, že mu to, vieš, alebo že chladne, alebo chlad z neho strší, alebo že bezvýznamne sa o to, vieš, alebo tak, ale že vôbec, že mu to vyšlo z tých úst, tak to mi prišlo také zvláštne. A ešte, čo ma akože tak zaujalo, ale akože rozumiem, že to muselo byť kvôli deju, lebo keď použil Avada Kedavra, tak mu asi nedá tie myšlienky a tak, ale že zabije ho kvôli tomu, lebo mu neslúži prútik, lebo ho predchádzajúceho majiteľa nezabil on, ale Severus, hej? Ale on ho aj tak nezabíja a zabíja ho Nagini. Že oni sú tak nejako špeciálne prepojení, že je to akože predĺžená ruka, alebo čo si myslel? Že... Ja si myslím, že v knihe nebolo napísané, že Voldemort najprv použil zaklinadlo, ktorým... Mne sa zdá, že áno. Voldemort použil zaklinadlo na to, aby privolal tú guľu s hadom a dal mu ho na hlavu. Môžeme sa pozrieť, lebo ja si práve že pamätám, že použil zaklinadlo a že Severusovi sa vyvalila krv z krku a že potom ju ho napadla Nagini. Nie, čítala som že to mu povedala, že Nagini večera. Nie. Vážne? Nie. Voldemort použije zaklinadlo, švihne prútikom. A
nezdá sa, že by sa Severusovi niečo zdalo, dokonca to vyzerá tak, že mu odľahlo, že je zachránený. Lenže sa približuje gula, ktorá vlastne taká modrá žiara a tá modrá žiara sa dala až k Severusovi k hlave, alebo na hlavu a vtedy Voldemort povedal, že zabí. Áno. A ona sa vtedy zakusne. Ja si tam len pamätám to, že keď švihol prútikom, že mu tiekla krv. No to bolo vo filme. To bolo vo filme? To bolo vo filme. Vážne? Áno. Aha, tak potom, preto si to pamätám. Dobre. Mňa čo zaráža na tejto scéne, alebo tak, že Severus mal podstatnú úlohu v tom, aby sa tie spomienky dostali k Harrymu. Keď bude stražený had. Áno. A že on sa tam teda zúfalo snažil Voldemorta presvedčiť, že pustíte ma za to, nájdem vám chlapca, privediem vám ho. Že ako strašne riskoval tým, že sa vlastne, že aká to bola náhoda, že Harry vôbec bol pri tom, keď Severus zomrel, že to bola, že fakt, že to bolo o šťastí, že aký bol jeho záložný plán. Žiadny. No, a že to je taká, že mne to tak akože, to mi trošku vadí, máme sa spoliehať iba na to šťastie. Možno by Severus bol schopný ešte vyčarovať toho hovoriaceho Patronusa, možno. Ktorý by prišiel za Harrym a povedal. Ale aj tak proste riskoval, lebo on nevedel, že stále vedel, že je nejaká šanca, že proste Voldemort ho odhalí, alebo niečo, že proste to bol strašný risk. On nevedel, že ho zabije pomalý had, mohol ho zabiť avadou. A bol by koniec, že je to také, že úplne mňa to nervózne, že to bolo postavené len na takom malom kúsku šťastia. Vo filme to tak nie je, že on mu ešte aj povie, že pozri sa na mňa a že máš oči svoje. Povie to vo filme, že? Vo filme to povie. Ale v knihe to nie je. On povie iba pozri sa na mňa. Áno. To je podľa mňa oveľa silnejšie. Ale zabudnem, preto to poviem teraz. Vo filme je aj, keď prosí matku, aby bola stále pri ňom, keď ide do lesa, tak ona tam povie, že always. Ale v knihe to nie je. Hej. Takže to tam dali len hej, ale je, podľa mňa to spraví vtedy veľa. Hej, je to také. Aj keď mne sa to úplne nepáči, lebo to ako keby napovedá, neviem, že akože Lily dáva najavo city ešte Severusovi, že proste to je Nie, to je náhoda. No mne sa to tam akože nesedelo, že by to ona povedala, že to proste príliš prepájalo ju so Severusom. Po tomto, ako Harry teda získa spomienky, a neviem, že či už je na ceste, sú späť k hradu, alebo ešte sú tam, keď začujú zase ten zvýraznený Voldemortov hlas, ktorý sa dostáva ti do duše. Akurát tu zomrel Severus. Áno. A vtedy sa vlastne Harry zlakne, že sa Voldemort vrátil. Áno, no a oznamuje im teda to ultimátum, že aby si teda pochovali alebo pozbierali svojich zranených a mŕtvych a že rozpráva priamo na Harryho a dáva mu to ultimátum, že do hodiny príď. A vrátia sa teda do Rockfortu, všade je ticho a prichádzajú do tej veľkej siene a tam je akože stelesnenie panického záchvatu, čo Harry prežije, si neviem akože predstaviť úplne, že čo on zažil. Zajímavé tam je, že Hermiona a Ron ako keby úplne v tej chvíli prestanú vnímať Harryho, oni odídu k truhliacim. Harry si všíma, že okrem Freda je tam uložený teda aj Lupin a Tonksová a vtedy dostane teda taký ten záchvat paniky a utečie do Dumbledorovej pracovne. Extrémne ma to dostalo. Je zaujímavé, že proste v istých fázach života si všimneš iné veci, ako keby proste v jednom z rozhovorov Severusa a Dumbledora, kedy už to bolo viac tak ku koncu, tak Dumbledore tam má takú nevinnú poznámku, že vieš, niekedy si myslím, že triedíme príliš skoro. Lebo Snape tam práve rozprával o niečom a on mu začal hovoriť, že Severus si odvážny človek. A potom si tak ako keby pre seba iba Dumbledore povie, že niekedy si myslím, že triedíme príliš skoro. A sa ma to tak akože zasiahlo ma to. To, že si roztriedený do nejakej fakulty v 11 rokoch, niekto to vníma, že teraz ti to dáva povinnosť byť nejaký. Hej, a my sme sa už aj minule o tom rozprávali, že to vlastne skoro vôbec nič neznamená. Hej. Lebo ty ako osoba a charakter človeka, proste z každého tam máš niečo, ale klobúk vybere to, čo je momentálne teraz u teba to proste dominantné. Áno. Vieš, napríklad taký Draco Malfoy, on tam chcel byť. A klobúk podľa mňa nemal šancu zistiť, aký je, keď na tú milisekundu, čo ho mal na hlave. No a druhá vec, ktorá ma tam dostala, ale nechcem, aby sme sa o tom teraz príliš veľa rozprávali, lebo je to na inú debatu, je, že Severus tam veľa sa rozpráva s Dumbledorovým portrétom a rozpráva sa o veciach, ktoré nám nesedia, keď sme sa minule rozprávali o tom, že môže rozoberať ten portrét len veci, ktoré sa stali do jeho smrti. A tam to práve tak vôbec nebolo, lebo
Dumbledore dával vyslovene portrét, dával inštrukcie, kedy má Harry čo odovzdať meč, v akých situáciách, ako sa musí správať, čo musí zistiť. A proste tam, keď sme sa rozprávali, myslím, že pri Dumbledorovom špeciáli, že som rozmýšľala, že prečo proste nemali Dumbledorov obrázok so sebou, aby on sa s nimi rozprával. A takto sme to usúdili, že asi to nebolo možné, tak toto kvázi vyvracia tú... Možno sa už o tom rozprávali predtým? Nie, prvýkrát to počul. Čo? Severus. Bol taký, že a prečo mu mám dávať meč? Hej, ale že to už mal Dumbledore akože predtým, ako zomrel, že to mal už premyslené. No ale aj všetko ostatné mal premyslené, akože dary smrti vedel vysvetliť. Hej, ale vieš, že keby mal Dumbledora so sebou v kabelke a Harry mu povie, že dobre, teraz som to posral a toto sa stalo, zlomil sa mi prútik, čo teraz? A Dumbledore, kým zomrel, tak nevedel, že sa Harry mu zlomí prútik alebo proste niečo, chápeš? Mne to tam logika nepúšťa, že to není. To si jedno druhé, ale stále mu mohol povedať, ale bázový prútik je mocný, môžeš si ho zobrať a opraviť si svoj prútik ním. To mu mohol povedať, lebo vedel, kde je ten prútik. A vedel, že sa to dá? Vedel, že to je bázový prútik. Hej, ale že či sa to dá, lebo však sme sa aj minule rozprávali o tom, že bázovým prútikom nevyskúšal zničiť Horcrux. Áno, nevyskúšal. A to ma zaujímalo aj, že tam, keď rozprával vlastne Harry mu už neskôr, alebo ešte zo Severu som sa o tom rozprával, že bolo zaujímavé, že jeho pohltila tak tá vášeň toho, že chcel byť pánom smrti, Dumbledore, že on nerozmýšľal nad tým, keď si nasadzoval ten prsteň, lebo on len chcel proste vidieť svoju rodinu a rozlúčiť sa s ňou, alebo ospravedlniť sa jej. Že proste bol úplne s tým zatemnený. Neviem, posledná kniha o Dumbledorovi veľa vecí mi potvrdzuje v mojej teórii, že aký Dumbledore bol, ale to je teda na inú debatu. Ale s tým, že si myslím, že stále mohol byť ten portrét stále mu viac nápomocný ako to, že ho nemal vôbec. Vieš, čo si myslím? Že ty a veľa ľudí, fanúšikov, si myslí o Dumbledorovi, že je poloboh. Ale on bol stále iba človek. Nie, to vôbec si od neho že nemyslím. No, akože poloboh myslím také, že všetko vie, všetko dokáže a toho dokáže zmanipulovať a tamtoho dokáže zmanipulovať, ale on proste iba človek. Človek, ktorý bol veľmi dobrý v manipulácii. Áno, ale ako mu malo všetko proste napadnúť? Nemohol mu napadnúť. On bol múdry, zvládol veľa vecí, ale prosto, no tak... Áno, ale stále tak, ako sa Severus s ním radil o veciach, aj keby to stále platilo, že iba o veciach, ktoré už Dumbledore vedel. Dumbledore vedel veľa toho, čo Harry mu nepovedal predtým, než zomrel a mohol mu byť nápomocný. Áno, lenže keby ho mal Harry v kabelke... o tom, aby mu povedal o tých daroch smrti, lebo tam to dobre on odôvodnil, že prečo mu nedal tie informácie. Keby ho mal Harry v kabelke, tak Harry by na veľa vecí neprišiel sám. Nezistil by sám. Keby prosto... Ja to viem od seba, že keby som nebola veľakrát hodená do vody, tak nezvládnem to všetko, čo som zvládla bez toho, aby som cítila nejakú oporu za kulisy, chápeš? Áno, ale si vo vojne, predstav si, že nevyužiješ každú možnosť, ktorá by ti pomohla zjednodušiť si situáciu. Jasné, že áno. Napríklad Harry sa išiel obetovať za všetkých tých ľudí na hrade, ktorí bojovali. A to sa dostaneme už potom, keď vlastne Harry vychádza z myslomysly a zistí, že Harry musí zomrieť, aby proste zabil Voldemorta a aby ochránil všetkých ostatných. Dumbledore oklamal aj Severusa, aj Harryho, preto, aby dal Harrymu na výber, či je ochotný toto zvládnuť a toto podstúpiť, alebo zobere nohy na plecia a zdrhne. Ale Dumbledore tam ešte aj v rozhovore so Snapeom rozpráva aj to, že vlastne, keď chvíľu predtým, ako mu povie Snape, že teda vychovali ste ho ako len preto, aby zomrel, tak mu povie, že proste, že áno, že museli sme ho vychovať, museli sme ho vystaviť situáciám proste, aby sa naučil rozhodovať, takže s týmto súhlasím, čo hovoríš. A keby za každým problémom utekal do kabelky, k obrazu, Dumbledore, pomôž mi s týmto. No tak si to ja nepredstavujem, ale že ani by si nemyslím, že by to bolo reálne, že by vedel v tých veciach, ale mal informácie, ktoré by im ušetrili cestu, čas a reálne určite aj nejaké útrapy, s ktorými by im Ale všetko, čo v živote zažiješ, ťa nejako formuje a dáva ti niečo do budúceho života. Takže
podľa mňa Dumbledore usúdil, že bude pre nich lepšie, keď v tom budú sa. Lebo však oni mohol povedať, zoberte si Lupina so sebou, povedzte to pánovi Weasleymu, že, ale prosto už by to nemalo ten efekt toho, čo vlastne ich malo doviesť až k tomu, aby sa Harry sám obetoval pre nich. Áno, nemalo by to ten istý efekt. Ale bolo to v poriadku, že to zvalil na 3 tínedžerov? Nie. Zavolaj Rowlingovej a povedz jej, že napísala na knihu, úplne nerealistickú. Jak mohol 17-ročný chlapec zachrániť všetkých čarodejníkov? Že to zachrániť mohol. Ja hovorím, ale že to Rowlingová spôsobila tým, áno, bolo morálne správne, že Dumbledore sa rozhodol, že zverí osud toho, že proste, že tak dôveroval 3 tínedžerom. To všetko začalo tým, že Voldemort vložil kúsok seba do ročného decka, ktorý musel chcieť sám zomrieť, aby ten kúsok zničili. Ak Dumbledore mohol byť extrémne nemorálny a mohol prísť a zabiť Harryho oným mečom Chrabromila ešte ty kokos tam na privátnej ceste a mohlo byť po všetkom. A mohol potom zabiť Voldemorta. Nemal by to ten istý efekt. Prečo myslíš? Nie kvôli proroctvu, že proste, že jeden musí zomrieť. Tak ja si myslím, že proroctvo sa zaoberalo tým, že nikto akože nebude chcieť spáchať vraždu na nevinnom bábätku, tak prosto to bude musieť byť takto. Nie, ale ja si myslím, druhá časť, že vlastne ani jeden nemôže žiť, kým je ten druhý nažive. Hej, ale že potom, neskôr je vysvetlené, ale vlastne to sa, pred 4, kým by to Dumbledore urobil, tak by zničil Horcrux. Áno. Ale po 4 už nie, po 4 by už Harry nezomrel. Prečo? Pretože Voldemort už mal krv svoju, to už sa neskôr k tomu dostaneme, v sebe a to je to, prečo Harry nakoniec nezomiera. Lebo Voldemort má v sebe Lilinu obetu, krv, ktorú má v sebe Harry a tak je to tam vysvetlené, že Harry nemôže zomrieť, kým Voldemort žije. Čo? To som bola úplne v prdeli z toho, keď som to včera čítala, že tam je táto konexia, že preto vlastne Harry nezomrel, keď sa obetoval. Nie preto, že bol iba aj pánom smrti, lebo vlastne už všetky 3. Áno. Ale preto, že v 4. ročníku si Voldemort zobral jeho krv, tak sa znovu zrodil. Áno. A tá ochrana sa preniesla na Voldemorta Lilina. A kým je tá krv v jeho Voldemortových žilách, tak Harry je stále chránený. A preto on nezomrel. Čo? Práve že tým, že Voldemort si zobral Harryho krv, už sa ho môže dotknúť. Áno, ale Harry nemôže zomrieť, pretože Lilina ochrana stále pretrváva, lebo Voldemort žije s jeho krvou vo svojom tele. A čo to s tým má, že Voldemort má Lilinu ochranu? No ja som myslela, že prežil tak, že Voldemort zabil vlastne nie Harryho, ale ten Horcrux v ňom. No, to lebo vlastne tak nefunguje. A potom ako zabil ten Horcrux? Lebo tým pádom ten Horcrux... Tá kliatba, že sa odrazila, že teda zabila ten Horcrux, ale Harry ako jeho telo, on zabilo to tú jeho dušu, lebo tu už nič nechránilo. Neviem, akože to už je zase iba nad tou logikou, ktorú sa môžeme my nad tým zamýšľať. Ale toto, keď som si včera prečítala, normálne som z toho bola, že v živote som sa nad tým viac nezamýšľala. Ty si bol 7. Horcrux, Harry. Horcrux, ktorý on nikdy nechcel vytvoriť. Jeho duša stratila celistvosť, rozpadla sa, keď spáchal tie hrozné zločiny. Zavraždil tvojich rodičov a pokúsil sa zabiť dieťa. Ale to, čo potom utieklo z tej izby, bolo ešte menej, ako si myslel. Nechal tam viac ako len svoje telo. Časť z neho zapadla do teba, do obete, ktorú chcel zabiť, ale ktorá prežila. A jeho vedomosti zostali žalostne neúplné, Harry. To, čo si Voldemort necenil, sa ani neobťažoval chápať. O domácich škriatkoch, detských rozprávkach, láske, vernosti a nevinnosti Voldemort nevie a nechápe nič. Nič. Že to všetko má väčšiu moc ako on, moc, ktorá je nad akúkoľvek mágiu, to on nikdy nepochopil. Zobral si tvoju krv v presvedčení, že ho posilní. Zobral si do svojho tela drobnú časť čarov tvojej matky, ktorými ťa chránila, lebo sa za teba obetovala. Jeho telo udržiava jej obetu, a kým to čaro trvá, tak žiješ aj ty, aj Voldemortová posledná nádej. Hoci to Lord Voldemort nemal v úmysle, ako teraz vieš, znásobil puto medzi vami, keď sa vrátil do ľudskej podoby. Časť jeho duše bola stále spojená s tvojou. Myslel si, že sa s tým posilní, preto si zobral časť obete tvojej matky do seba. Keby chápal presnú a strašnú moc tej obete, možno by sa neodvážil dotknúť tvojej krvi. Lenže, keby to bol chápal, nemohol by byť Lordom Voldemortom a vôbec by nemohol vraždiť.
Keď Voldemort zabezpečil toto dvojité spojenie a spojil vaše osudy tak pevne, ako ešte nikdy v dejinách neboli dvaja čarodejníci spojení, ďalej útočil na teba s prútikom, ktorý mal rovnaké jadro ako tvoj. A teraz, ako vieme, sa stalo niečo zvláštne. Jadrá reagovali spôsobom, aký Lord Voldemort vôbec nečakal, lebo nevedel, že tvoj prútik je dvojča jeho prútika. On sa tej noci bál viac ako ty, Harry. Ty si prijal, ba dokonca uvítal možnosť smrti a to by Lord Voldemort nikdy neurobil. Tvoja odvaha zvíťazila. Tvoj prútik premohol jeho. A pritom sa medzi tými prútikmi niečo stalo. Niečo, čo odzrkadľovalo vzťah medzi ich pánmi. Myslím, že v tú noc tvoj prútik nabral trochu moci z vlastností Voldemortovho a teda obsahoval trochu aj zo samotného Voldemorta. Takže tvoj prútik ho spoznal, keď ťa prenasledoval. Spoznal muža síce príbuzného, ale zároveň smrteľného nepriateľa a použil proti nemu trochu z jeho vlastnej mágie. Mágie oveľa mocnejšej ako čokoľvek, čo vykonal Luciusov prútik. V tvojom prútiku bola teraz tvoja obrovská odvaha a Voldemortové vlastné smrtiace schopnosti. Akú šancu mala oproti nemu úbohá palička Luciusa Malfoja? Úbohá palička. Voldemort si zobral Harryho krv, aby sa zrodil. Áno. A teda v tej krvi je vlastne to sesterské puto Petuny a Lily, ktoré to vlastne celé umocnilo tým, že ho Petunia zobrala k sebe domov. Áno. No a teda, keď mal Voldemort jeho krv, teda by kľudne mohol prísť k Dursleyovcom a mohol ho tam zabiť. Asi by mohol. Čiže, ale nikdy sa nad tým nezamýšľal. Hej, lebo pre ňoho to nemalo žiadnu... Vieš, že tým, že oni sa snažili na začiatku vlastne tých 7 Potterov spraviť, lebo v deň 17 narodenín už vlastne zanikne to kúzlo, tak vlastne ono už bolo podľa mňa narušené, nie? Áno, podľa mňa to by sa dalo tak chápať. Dobre, a tu je ďalšia vec, že teda Harryho prútik reagoval na Voldemorta, keď utekali teda z tých 7 Potterov. A teda tu to je vysvetlené, že ako je to možné, lebo že v tú noc, keď sa Voldemort zrodil, a keď sa urobilo priori incantátor. Áno, tak vlastne prútik si zapamätal Voldemorta a potom ho vedel vlastne ako keby vyhľadať a ochrániť svojho pána. Hej. No a teda, aby som sa vrátila k tomu, čo nás vyrušilo, že stále mi to príde tak, že tým pádom, že Voldemort si zobral krv, tak stále sa nevylučuje to, že vďaka tomu, že vlastne je tam tá mágia Lilina a nemôže Harry zomrieť, tak možno práve vďaka tomu mohol zabiť ten Horcrux. A Harry prežil. Áno, že kvázi bol chránený Harry a preto to zabilo len ten Horcrux. Áno, lebo vlastne to mi dáva zmysel, lebo keď zabili Horcrux akože každý iný predmet, tak ten predmet bol ako keby zničený a už sa nedal používať. Ale teda tým, že bol chránený aj tým Voldemortom, tak vlastne Harry vďaka tomu, že prežil, že sa mohol potom, neskôr tu píšu, že sa mohol rozhodnúť, či teda zomrie, alebo ostane a Harry ostal, tak možno to bolo práve vďaka tomu kúzlu. Teda keď sme sa bavili o tom, že teda Harry odchádza a rozhodne sa, že ide do toho lesa za oným. Inak ako vo filme je tam prvá vec to, že on sa s nikým nerozlúči. Lebo si myslí, že nie je dosť silný na to, aby sa mohol rozlúčiť, lebo v uličke alebo niekde tam vidí Ginny, ktorá pomáha jednému dievčaťu, ktoré má nejaký tiež sa zrútila. A on proste si v duchu hovorí, že prosím, všimni si ma, zastav ma, nenechaj ma ísť. Áno, alebo ona tam, vlastne to dievčatko tam plače, že už nechce bojovať, že chce ísť domov za mamou. Hej. A vlastne Ginny vraví, že sláneme to, všetko v poriadku. A on tedy, že hej, že aj mňa si všimne, mne povedz, že ideme domov. Hej. A on si vlastne tedy uvedomí, že on vlastne je doma. A že proste ten Rockford bol jediné miesto, kde sa naozaj prvýkrát cítil doma. A potom, čo tam je dôležité, je, že začne rozmýšľať ako Dumbledore. A hovorí si, že dobre, že Hermiona a Ron vedia, že treba zničiť hada. Že Dumbledore mu dôveroval, myslel si, že v tomto momente už had bude zničený, ale nie je. A že dobre, oni to dvaja vedia, ale že to nestačí. Že proste musí mať poistku. A uvidí tam akorát tiež... On najprv uvidí Nevilla a potom mu to napadne. Áno. Neville práve s Oliverom Woodom prinášajú telo Colina Creevyho, ktorý
tam ani nemal byť, lebo bol vlastne Muggleborn. Nebol plnoletý. A nebol ani plnoletý, ale on sa ani nenachádzal na Rockforte. On prišiel ako pomoc až ako dodatočná s Fredom, Georgeom a podobne, lebo on bol takisto ako Hermiona akože z muklovskej rodiny, čiže on ani na Rockford v tom čase nechodil, lebo tam ich nepustili, iba polovičných pustili na Rockford. Všetci, čo boli z muklovskej rodiny, boli na úteku, ako Dean Thomas. Čiže to som teraz akorát čítala, že on iba prišiel vlastne, aj keď bol neplnoletý, chcel prísť pomôcť a prišiel vlastne ako niektorí ostatní členovia Dumbledorovej armády s Cho-Chang, s Oliverom Woodom a tak ďalej. Že zareagoval na to volanie, keď privolali ich cez mincu. A veď on nebol v Dumbledorovej armáde, bol? Bol. Aj s mladším bratom. No a vidíš teda, všimni si Nevilla, ako si povedal, prepáč. Okay. A zavolá ho a Neville zlakne v prvom rade, lebo vyskočí spod neviditeľného plášťa Harry na ňo. A že dúfam, že tam nejdeš, proste do toho sálu. Že nie, mám iný plán, neboj sa Neville. Že musím ti niečo povedať, že keby náhodou Ron a Hermiona to vedia, ale had musí zomrieť a proste vysvetlí mu to a Neville, že jasné, dobre, chápem, rozkaz, hej. Čo sa mi zdalo ešte zaujímavé je, na ceste teda v lese, keď sa rozhodne teda, že chápem na novo posolstvo z Zlatej strely, že otváram sa na záver, že ten záver znamená, že keď on príjme to, že je pripravený zomrieť. A rozmýšľala som nad tým, ale nechcelo sa mi to dohľadávať, že ako vedel, teda on tam potom hovorí, že vyberal teda zo Zlatej strely ten kameň oživenia a 3-krát ním otočil. Že to niekde bolo predtým povedané, že to musí urobiť, aby sa fungoval ten kameň? Alebo prečo? Bardovi Bydlovi, v tej rozprávke. Dobre, lebo som sa nad tým zamýšľala, že bolo to tam tak jasne napísané a nevedela som si spomenúť, že... Teraz si to myslím, asi, že to tam bolo. Zjavuje sa mu teda mama, otec, Sirius a Lupin. A čo som nepochopila je, že či to je proste iba vôľa autorky, alebo prečo. Mama aj otec sú oblečení tak, ako v deň, keď zomreli. Ale Sirius a Lupin sú opísaní, že sú proste upravení a sú mladší. A nie sú takí strhaní. A to som nepochopila, že prečo. Ale to je len taký môj, akože, že mi to akože vadilo trochu, že prečo ich... Tak lebo možno keby boli rodičia mladší, tak už sú puberťáci, neviem. Nie, Lily a James vyzerali presne tak, ako keď zomreli. Nie, že mali oblečené to, čo v deň, keď zomreli. Tam to bolo tak opísané. Áno, bolo to tak, ale podľa mňa to je chyba prekladu. Aha. Že proste boli tak, ako keď zomreli. Ale že oni vyzerali mladšie, Sirius a Lupin, a boli aj inak, akože neboli tak, ako zomreli. Že to je také, že... Ale to je iba tak kozmetický detail. Vieš čo, možno... keď je niekto strašne unavený a hladný a strhaný a proste vystresovaný, tak vyzerá inak, ako keď už si vyčilovaný, vieš? Že možno sa to Harrymu iba napríklad zdalo, že vyzerá inak, mladšie. Áno. Že už proste ho neťažili také tie... Lebo aj Lupin, keď tam hovorí, že aj mňa bude strašne mrzieť, že nespoznal svojho syna a tak to proste nehovorí plný emócií. Áno, hovorí to tak racionálne. Že, ale ľudia mu povedia, prečo som zomrel, vieš, že, lebo aj ten tretí brat, ktorý vlastne sa zabije kvôli tomu, že je nešťastný s tou svojou nevestou mŕtvou, tak že ona bola taká chladná, bez života, bez emócií, vieš, že aj oni sú proste takí, že ako voskové figuriny, vieš. Hej, chápem. Ďalšie momenty, ktoré sa mi páčili v lese, je, že Dementori už nemali žiadny vplyv na Harryho. Až keď zomrel. Nie. Áno. Ešte keď tam kráčal. Nie. Ešte keď tam kráčal, cítil, že nepotrebuje, že nevedeli sa ho dotknúť, že ako keby kým oni boli s ním, že to bolo všetko, čo potreboval, ako by ho chránili. To boli jeho talizmany, ako keby, ktorí, oni, tí duchovia, čo ich videl iba on, tak oni odrážali tých dementorov. Áno. Lenže keď on zomrel a prežil a Hagrid ho niesol, tak už nepotreboval ani tie svoje talizmany, lebo v srdci iba. Áno, ale že nemalo to, necítil žiadny ten vplyv. A veľmi sa mi páčilo, že Rowlingová z neho nerobila až takého prehnaného hrdinu, že on tam cítil strach, on sa bál urobiť ďalší krok, myslel si, že z dupka proste bol reálne vystrašený z toho, čo ide urobiť, alebo odhodlaný. A to sa mi veľmi páčilo. Ano. A on sa tam aj Sirius sa pýta, že či boli zomieranie. Asi on povie, že neboje sa, je to rýchlejšie ako zaspať. Ďalšia vec, ktorá sa mi veľmi páčila, je, že Harry vôbec nechápal, prečo posledná vec, na ktorú myslel, bola Ginny, predtým, než Voldemort vyslovil zaklinadlo. A že nechápal prečo, tak to je tam ešte také slovo použité, že
nerozumel prečo, ale posledná myšlienka bola Ginny. Fakt? Bellatrix křičela a Harry nepochopiteľne myslel na Ginny, na jej blčiaci pohľad, na to, ako cítili jej pery na svojich. Nepochopiteľne. Hej, nechápeš, ale nevadí, ty si zalúbený chlapče, to je v pohode. Ježiš, to je pekné, to som si nikdy nevšimla. To včera som mala také momenty. Zajímavé bolo aj, že Harry nebol taký, že snažil sa, že on bol, neviem to vyjadriť, že či existuje slovo na to, že diplomat iné ako diplomatický, že on utešoval Dumbledora, ktorý bol rozrušený z toho, že vlastne v koľkých veciach zlyhal on a že aké to bolo ťažké a že je mu to ľúto, že takéto niečo mu spravil. A Harry bol taký akože, že nič mu nevyčítal, ale bol taký rázny na neho, že proste nebol, ale zároveň mu aj povedal, že vy ste dobrý človek, že vy nie ste ako Voldemort a že to je vôbec ako, že vy by ste nikdy ani neboli, keď ho rozprával o tých daroch smrti, že vlastne chceli ich vlastniť a rozprávali sa tam potom o Grindelwaldovi a o týchto veciach. A Harry bol taký vyspelý, taký dospelý. Čo si myslíš, že prečo Harry necítil Crucio, keď Voldemort overili, teda Narcisa overila, že áno, už je mŕtvý. A Voldemort mal potom potrebu proste ešte zdvihnúť ego. Kde mala ona tú istotu, že on jej hovorí pravdu? Čo keď ho už dvakrát nezachránil mu život a Draco zomrel už v núdzovej miestnosti a on, čo jej teraz povie, že hej, vieš čo, podľa mňa nemala na výber, vieš, bolo jej jedno, radšej chcela počuť aj toto klamstvo, ale povedala si, že už má dosť toho, že nejaké to svedomie v nej akože prišlo. A preto sa ťa pýtam, že čo si myslíš, že prečo to Crucio necítil on, keď sa teda Voldemort rozhodol ho škaredo teda takto ešte zhaniť, alebo Harry to tak dobre povedal, že vedel, že neostane bez poníženia. Ja som si to vždy predstavovala tak, že už bol taký doraňaný chudák, že už vlastne také niečo necítil, ale potom si vravím, že to Crucio, ono to nepôsobilo fyzicky na telo, ale skôr na tú myseľ, ktorú už mal tiež podľa mňa dosť chatranú, chudák. Ale tak možno to mohlo byť spojené aj niečo s tým ich putom rovnakým. Ja som čítala niekde nejakú teóriu a mne sa zapáčila, že vlastne Narcisa ako keby že vyslala nejaké ochranné zaklínadlo na ňo, že tým, neviem, jak to povie po slovensky, to keď používali nemo, že bez vyslovenia. Áno, neverbálne. Áno to. Že vlastne ona už tak trošku poznala Voldemorta a že akože tak iba ako precaution dala, že proste radšej mu dala nejaké protego nenápadné a že... Ale to, iba sa mi to tak zapáčilo, že pre jej povahu... Hej, keby to bolo protego, tak sa to odrazí kvázi. Hej, tak možno niečo iné, iba že proste... Cloniace, zaklínadlo nejaké, ale... Páčila sa mi tá, ako tá myšlienka, že pre jej, ako ark, pre jej postavu by to bolo také milé, že teda, že sa ešte zhostila takejto úlohy. No, ale to je len on taká keby tam vykrikol, tak oni hneď vedia, že Narcisa klamala, to je jedna vec. Čiže dáva to zmysel, že by to mohlo byť, ale skôr by som sa priklonila k tomu, že vlastne Harry si už doteraz toľko zažil, že už vlastne... Buď mu to nič nerobí. Ale ešte ďalšia vec, že vlastne on sa ako jediný aj dokázal zoprieť tomu impériu, vieš, že... Mal nejakú sebaovládanie. A hlavne prežil Avada Kedavra, čo je horšie. Dvakrát. Ale vravím, že akože hej, že toto bolo vždycky presne taký stojící pohľad a keď som si toto prečítala, že to by bolo milé. To by bolo, neviem, akože určite nejaké také zaklinadlo je, ale to by si každý mohol dať, nie? Idem do práce, tak na teba uvalím nejakú takú čarovnú formulku, aby keby náhodou prišiel smrťožok, aby ti neoblížil. No, pravda. Nechcem sa rozprávať o scéne, kde Hagrid je chudák celý bez seba, že ho tam donútia. Ale že vraj bol veľmi nežný, keď ho dvíhal z tej zeme. A potom som sa tam niečo všimla, že keď zastavili, a že Hagrida ešte ako keby myklo, že on bol asi aj pod nejakým kúzlom, že ho vlastne ovládali, lebo však nemohli asi len poloobra nechať tak, že proste však by sa rozbehol a zvalcoval by ich tam. A vieš kto, ako prvý srdcervúdcu teda reagoval na Harryho smrť po príchode na Rockford, keď tam prišli celá delegácia? Hej, ale ešte sa vrátim k tomu, keď zastali, keď prinútili Hagrida zastať, tak on si tam vylial srdce a tú zlosť na kentaurov, na ktorých začal kričať. Že toto ste chceli, to tu máte za to, že ste sa k nám nepridali, teraz je Harry kvôli vám mŕtvy a úplne bol hotový z toho. A zabralo to, lebo keď sa rozbehla bitka číslo 2, tak vtedy kentauri prišli a pomáhali. A dokonca boli prví, ktorí zaútočili.
Hej, bol tam sled nejakých áno, udalostí, to mám spísané, ale hej, bolo to také, že mne to prišlo, že oni už vtedy vedeli, keď na nich Hagrid kričal, že Harry nie je mŕtvý. A ja si myslím, lebo kentauri sú proste trošku niekde inde. Hej. No a teda prišli tam a prvá, ktorá vykrikla v najhoršom zvuku, aký Harry kedy počul, bola McGonagallová. Bože moja. Že ona ho proste, vie, že ona bola taká jeho ochrankyňa, proste celé tie roky. A vieš čo, ona, teraz keď si to vravela, tak mne v hlave hneď, že proste to bola učiteľka. Áno. Vieš, že každý by si zaslúžil mať takú učiteľku, proste prísnu, ráznu, ktorá ťa naučí, ale vieš, že za ňou môžeš prísť. Sa. A čím to je? Že vždy, keď sa niečo zomelie, ste tam vytraja. Verte mi, pani profesorka, tú istú otázku si kladiem už 6 rokov. A potom sa pridali teda ďalšie výkriky Rona, Hermiony a Ginny. A Harry mal akože veľa takého, že proste, že už teraz, kedy, čo, a ako. A potom práve... Chcem povedať, že sa netrápte kvôli mne. Voldemort povedal, že držte huby. Teraz tu hovorím ja. Všetkým povedal, že vlastne kto bude bojovať, tak toho zabije a zabije aj jeho rodiny a kamarátov. Že to bola taká vyhražka. Ale že nechce, že už nechce nikoho zabíjať, ale že proste keď bude musieť, tak vy ma k tomu prinútite. A vtedy vlastne on na nich dal nejaké kúzlo, aby boli ticho. Lenže Neville to je ten sled udalosti, čo tu mám. Sled udalosti ešte príde až potom. Keď sa všetky... Mne to dáva všetko dokopy s tým. Lebo potom sa stanú 3 veci naraz. No, podľa mňa ten katalizátor je práve ten Nevilleov útok, ktorý, že on sa rozhodne, vidí tú príležitosť, že ide s prútikom na Voldemorta a chce napadnúť teda na Ginny. Nie. On vlastne ešte povie Voldemortovi, že Harry vás aj tak porazil. Vtedy Bellatrix povie, že to je Neville Longbottom, bla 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 a Voldemort mu ako keby zdá poctu, že ty budeš veľmi dobrý smrťožrút. Áno, že si čistokrvný. A vtedy Neville povie, že on bude smrťožrútom, až keď peklo zamrzne. A vtedy ho zrazí na kolená a privolá čarodejnícky klobúk z Dumbledorovej pracovne. A povie, že už odteraz nebudú žiadne fakulty, že všetkým sa vám bude odteraz dať v Slytherine. A komu sa nepáči, tak skončí ako Neville. A vtedy mu dal klobúk na hlavu a zapálil ho. A vtedy sa to stane. Áno. Čiže ako začne horieť triediaci klobúk, tak vybehne odniekiaľ Grawp a Hagrid proste ide zachraňovať svojho brata. Nastane zmätok. Do toho sa obrovia na ňo. Áno, idú proste zase bojovať. Riešiť proste svoju sortu. Áno. A vtedy Neville z toho horiaceho klobúku... Ešte prídu kentauri. Áno, hej, v tom momente... Preto som povedala, že oni prvý útočili, že vlastne ešte tam nikde neútočil. A v tom zmätku teda Neville Harry ako keby vidí, že niečo Neville hovorí a Neville vytiahne zrazu meč. No Neville zase prelomí to kúzlo Voldemortovho, ktoré vlastne on na nich uvalil. A ešte niekto iný prelomil, lebo niekto proste z davu zakričal, lebo Neville zakričí Dumbledorová armáda a niekto z davu zakričí tiež. A to sú veľmi dôležité utržky, že vlastne, že ľudia dokážu prelomiť Voldemortové kúzla. Áno. No a vtedy vlastne Neville si zhodí ten horiaci klobúk, vytiahne meč a odsekne drakovi. Na Ginny hlavu. A Harry zmizne. Harry využije to, že tam je, že vytiahol rýchlo, ja som úplne zabudla na to, že on si schoval vlastne aj neviditeľný plášť, aj prútik pod habit. Zakrie sa a zmizne. A zrazu všetci, že Harry, proste čo? Hagrid si to všimne ako prvý, že Harry zmizol. A potom tam prichádza ešte ďalšia posila. Privádza Charlie Weasley, o ktorom sme sa rozprávali, že on nebol v začiatku toho boju v podcaste o Charliem a Billovi. Prichádza z Rockwilby s majiteľmi obchodov a s ostatnými. Toto sa stane ešte vonku, kedy vlastne kentauri zaútočia a prídu Rockwilčania. Lenže potom vlastne začne tento boj a oni sa všetci ako keby súkajú proste dovnútra, lebo tam potom prídu... prídu hypogryfy a prídu testrali a hypogryf a začnú vlastne útočiť a oni všetci prosto sú tam tí obrí a stúpajú hocikam, tak vlastne všetci idú dovnútra do veľkej siene a ako prídu do tej veľkej siene, vtedy dobiehajú domáci škriatkovia a útočia vlastne na smrťožudské holenie. Členok, koleno. Hrozné, to muselo strašne boliť. Hej. A potom tu mám takú teóriu, kedy pani Weasleyová sa ide pustiť
že už nikdy viac nedotkneš mojich detí. Áno. A ona tu hovorí, Bellatrix, že keď sa mamička pobiere za Freddym, že je možné, že Bellatrix bola tá, ktorá proste bola za tým, že Fred zomrel. Že keď, prečo by to... Aj mne sa zdalo, ale že prečo by to spomínala? Akože asi len, že prečo by si vôbec pamätala jeho meno, že Freddy. Vieš, že... Také mi to prišlo, že iba som si to tu vtedy, a to som si zapísala ešte vtedy pri tej prvej príprave, že? Hej. A potom som si čítala, že vraj Lupina zabil Exley a Tom že zabila Bellatrix. Ja som si nikdy nepredstavovala, že Bellatrix bojovala. Teraz mi to tak vlastne napadlo, že ja som si celý čas, akože v mojej hlave to bolo celý čas, že bola s Voldemortom. A teraz vlastne uvažujem, že v tej škriekajúcej bude nebola. No. Ale mohla vonku fajčiť cigaretu. Hej, mohla. Ale že keď tam mal, vieš, toho Malfoja, tak som si predstavovala aj, že niekde akože v okolí je Bellatrix, že prosto, lebo potom, keď vlastne ju zabije pani Weasleyová, tak Voldemorta sa to akože dosť dotkne. Áno, on je veľmi rozžúrený, som chcela povedať. Tam vlastne sa spustí ten súboj Harryho a Voldemorta práve potom, keď Bellatrix zomrie. Áno. Že až vtedy sa Harry mu ako keby odhalí, alebo sa mu ukáže, že tu som. Áno, celé toto bojovanie sa ako keby skončí tým, že zostáva bojovať pani Weasleyová, lebo najprv Bellatrix bojuje s Ginny, Lunou a s Hermionou, správne si to pamätám. Áno. A potom vlastne ona na nich zaútočí a vtedy pani Weasleyová povie, že nie, že ja sa o ňu postaram a začne bojovať oni dve. A Voldemort bojuje s McGonagallovou, Slughornom a Kingsleym Shackleboltom. Až potom pani Weasleyová po tomto akože rýpani Bellatrix ju zabije. Rovno do srdca, tuším, že jej nejaké zaklinadlo pošle. Áno. A vtedy Voldemort, no strašne ja som bola prekvapená, že ho to tak zobralo. Ono vlastne ako keby použije nejaké zaklinadlo, ktorých všetkých tých troch ľudí ako keby odhodí a chce zaútočiť na pani Weasleyovú. A vtedy Harry dáva sloniace zaklinadlo, aby sa jej nič nestalo. To už robil inak dovtedy, on tak s tým neviditeľným plášťom behal a hádal niekoľko sloniacich. To sa mi páčilo. Ale akože nič iné nerobil, lebo sa bál, aby nikoho akože netrafil. No ale potom vlastne dá to zaklinadlo, odhodí plášť a začne dobiedzať do Voldemorta. Mne sa to strašne páčilo, toto bolo pre mňa niečo strašne fascinujúce, že on dovtedy, aký bol prchký, ten Harry, že Voldemort mu tam hovoril strašné veci, si myslím, že on mu tam akož dával, že a za koho sa teraz kryješ a kto teraz za teba zomrie, vieš? A také tie veci, ktoré jeho sa predtým strašne dotýkali, a on bol taký vyrovnaný, že ja poznám tvoje meno, Riddle. Áno. Veľmi sa mi páčilo, že proste prevzal toho, že nehovoril mu Tom, ako to mal vo zvyku Dumbledore, ale že proste, že on sa proste už nedáva moc tomu jeho menu a proste pre neho je Riddle a proste skončil si, on to už vedel, on proste si bol úplne, on bol taký sebavedomý v tom, že proste to, čo teraz prišiel urobiť, že není problém. Áno, a ešte mu tam vlastne aj povedal, že mal by si teraz oľutovať všetky svoje hriechy, lebo viem čo z teba stane. Áno, že viem, ako skončíš. To ma prekvapilo, že mu to povedal, že vlastne dal mu takú ako keby výzvu a podľa mňa vedel, že to je bez šance, aby to Voldemort spravil. A veľmi sa mi páči, že proste keď mu povedal, že a ty si nevidíš, že proste, že tvoje zaklinadla nič nezmôžu, že proste, že ja som zomrel v tom lese za všetkých tu a oni sú všetci chránení mojou obetou. A to je vlastne to, čo som vravela, že preto nefungovali tie jeho zaklinadlá vonku, keď sa mu búril aj Neville, aj Tito, lebo prosto už to nefungovalo. Hej, lebo on bol proste boli všetci tí ľudia chránení. Lebo v Harryho srdci to bola proste obeta za všetkých. A on to nevedel proste pochopiť, ten Riddle, a veľmi sa mi to páčilo, jak to proste, a keď mu niečo aj docvaklo, no dobre, a čo teraz? A čo, zase to bude tá prekliatá láska Dumbledorová? Ja som ho zabil a čo tam po nej? Išiel si a potom ten záver, že tak sa teda rozhodni, si istý, že si ty pánom toho prútika, alebo som tým pánom ja? A potom vlastne zaútočia na seba, klasický Expelliarmus a Avada a Voldemortovi vyletí prútik z ruky a je mŕtvy. Že je to tak jednoduché, že tá kliatba sa odrazila v podstate, tam bolo napísané, a zabila ho. Áno. A vo filme je to zase urobené tak, že ten prútik sa ako keby rozštiepi, ale nie. A ani sa Voldemort nerozplynie do ničoho. Odnášajú jeho telo. Ale to telo pekne spravili zase, to sa mi páčilo, že to tak spravili, tak
tak filmovo. Niekoho som počula povedať, že proste neveril by som tomu, že teda je naozaj preč. Hej. A mne sa páčilo, že potom tam si dali veľmi záležať na tom, aby nedali k ostatným mŕtvým ho, dali ho preč od všetkých. Áno. A teda bolo 50... Ešte mi chýbalo, keď zomrel Severus, tak vlastne oni ho tam nechali. A že nebolo to šli tam potom preňho. Asi hej, ale hej, chýbalo to tam, že tam nejaké to uzavretie, že potom v epilógu je iba, že teda tvoje meno je po dvoch najstatočnejších blablabla, vieme. Hej. No, štatistika obetí na teda Rockfordskej strane bolo 54 obetí. Zloduchová pesnička na záver. Voldy bol babrák, dali sme im na frak. Zásluhou potríka, zničili sme Rotríka. Veľmi pekne, potom vlastne to strašne rýchlo zrazu už skončí, som zistila, keď som si to včera čítala. Že proste Harry príde za Ronom a Hermionou, že teda poďte so mnou. Luna ho tam zachráni v takej situácii, že on už je proste veľmi akože overwhelmed zo všetkých tých výkrikov, radosti a všetkého. A Luna, že ja odpútam pozornosť a ty môžeš ísť. A potom bzučiaci, neviem čo. A ľudia sa otočia a Harry akože si dá pláč a ide, vyzdvihne Rona a Hermionu a idú zase k Dumbledorovi a iba sa spýta tej obludy, že môžeme ísť? No, že samozrejme, že žiadne heslo zrazu. A predtým, keď ide si pozrieť tie spomienky, tak pýta heslo. A povie iba Dumbledore. To by bolo tiež zaujímavé. A keď príde do ofisu, tak zrazu sú späť, predtým sme nespomenuli, neboli tam žiadne portréty. A keď sa vráti, tak sú tam všetci a veľký potlesk. Áno. A to je ešte také strašidelné, že vtedy sa vlastne Harry vyľaká, že Voldemort je späť a pritom je to iba potlesk. Áno, hej. A Dumbledore je dojatý. Áno, tam nejaké veci iba overuje. A to sa vraciame k tomu, tvojej myšlienke, že ako mohol byť dojatý, keď nezomrel. Lebo akože videl, oni musia zase byť vieš, oni sa presúvajú medzi portrétmi, on musí vedieť nasať to, čo vidí. Hej, čiže... Zaujímalo by ma. Potom potrebujeme zistiť viac. No, a veľmi sa mi páčilo, že Harry proste iba dáva veci na stôl. Plášť si nechávam. Zdedil som ho, ten je môj. Hej? Prsten som nechal v lese. Dobre, deal? Vie to ešte niekto? Nie? Dobre, nechávam tak. Pohode. A že prútik teda chcem vrátiť tam, kde bol, že ak zomriem teda prirodzenou smrťou, zanikne to tá moc. Akože to bolo také, že Harry sa potom stal Aurorom a veľmi dúfal, že zomrie prirodzenou smrťou, že akože trošku risk by som povedala, ale dobre. A vo filme to nevidíme, on prútik láme a odhadzuje ho, ale v knihe si opraví svoj prútik, čo bolo podľa mňa geniálne. Že on ho vlastne nosil v tom, od Hagrida mal ten darček, ten taký nejaký vrecuško na krku a tam mal tie úlomky vlastne odložené a že si opravil svoj prútik a koniec. Tak záver bitky o Rockford. 54 obetí. Jedna vec, ktorá ma ešte zamrazila, keď som to čítala, bolo, keď Fenrir napadol Levander a Hermiona ho akože zakliala, že tam bolo ešte napísané, že vyzerala, že ešte prejavovala známky života, ale vlastne bola, nakoniec aj tak zomrela. Mŕtvi ležali vedľa seba na prostriedku haly. Harry nevidel Fredovo telo, lebo ho obklopovala rodina. Keď Ginny a Hermiona podišli k zvyšku rodiny, Harry jasne videl tela uložené vedľa Freda. Remus a Tonksová, bledí a nehybní, vyzerali pokojne, ako keby pod tmavými čarovným stropom iba spali. Veľká sieň odletela. Zmenšila sa a stvrkla a Harrymu sa krútila hlava, keď cúval z dverí. Fred, Tonksová, Lupin, Colin Creevy a 50 ďalších, ktorí bojovali proti nemu. A toto všetko sa udialo v jeden deň. Zvládli sme to, viac menej bez plaču. Viac menej, hej. Teším sa. Fred ma trošku dostal, ale to vždycky. Hej. Ja som bola zalúbená do Freda. No, spokojní ste, že sme to uzavreli. A bolo tam veľmi veľa dejových liniek, ktoré by som ja chcela rozobrať v iných podcastoch, ako napríklad Princov príbeh. Áno. Na to sa veľmi teším, lebo to je moja obľúbená časť. Veríme, že ste si túto druhú časť vychutnali a že si teraz nájdete niečo iné, čo od nás budete žiadať, lebo to bolo celkom aj akože také, že... Aj nás to namotivovalo. Hej, a bolo to také milé, že fakt, že to počúvate, fakt, že chcete ďalšie a čítať tie vaše správy, ako sa vám to páčilo, bolo fakt, že motivujúce. No a dokonca niekde som, že ja som si to už 3-krát vypočula a hľadala som, kde je tá druhá epizóda, lebo hovoríte, že to bude. Ale niekedy nám nevídu plány presne tak, ako chceme. Hej, a musíme sa priznať, že trošku sme sa tomu aj vyhýbali, lebo sme čakali, že budeme viacej plakať, ale zobrali sme to viacej profesionálne, by som povedala. Tak. Takže, no dobré. Ďakujeme za pozornosť
Veľmi ďakujeme, že ste si to vypýtali. Ďakujeme aj sponzorovi dnešného podcastu bioshop.sk. Budeme radi, keď si na nich kliknete dole v popise a pozriete si všetky tieto krásnosti, ktoré tam oni majú. Sviečky dokonale voňajú, to vám nemôžeme bohužiaľ tu odprezentovať, ale odporúčame veľmi. Áno, mne sa najviac páči vôňa zlatej strely a začala som doma páliť čokoládovú žabku a Ivan vždy, keď príde domov, tak si myslí, že roztopám čokoládu. Aha. Mne sa veľmi aj toto zlaté vajce páči. Krásne. Ešte som ju ale nezapálila. Čaute. Slávnostne prisahám. Že nemám za ľubom nič dobré. Papa. Ahojte. A teraz spať. Papa. Pa, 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 pa.